malý tip pre tých, ktorí radi využijú zadarmo zdroje a potrebujú si navariť či už čaj alebo proste nejaké jedlo. Sú v miestach, kde si to môžu dovoliť, ale nechcú zakladať nejaký oheň. Tak tu mám takú malú srandičku. A volá sa to drievkač. Výhodou tohto drievkača alebo všetkých drievkačov je, že fungujú na pomerne malé množstvo paliva. Stačí nejaký suchý konárik, ktorý si človek nájde hockde. Nareže si ho na malé kúsky, prípadne na štiepe. A veľmi efektívne vie využiť takéto varenie na tak malej srande, ktorá v podstate nezabere takmer žiadne miesto, či už v aute alebo batohu. Je to v takom puzierku celé. No, takto sa na to staví nejaký hrniec. Mne to trčia vetvičky, lebo som si varil smrekový čaj, takže aby to ihličie mi nepadalo keď si nalievam do čaju či do pohára čaj, tak aby som to nemal plné ihličia, tak mám tam tie vetvičky. No a teraz si tu človek založí oheň, odtiaľ pridáva palivo a smelo varí s úplným minimum paliva, hej, suchý konár a takto vie fungovať aj celý deň bez problémov. Prípadne dno tohto drievkača sa dá presunúť o stupeň vyššie. Naložíme stenu. Ja to samozrejme používam, takže už je to trošku obhorené. No. Tento systém je zase dobrý, pokiaľ niekto má liehový varič, tak si tu v podstate dá liehový varič, zapálí a môže smelo variť. Ten oheň je aj trošku chránený, takže ten liehový varič len tak ľahko vietor, pokiaľ je veterno, tak vietor ho tak ľahko nesfúkne a je to už potom v podstate úplne bezdymové, takže to pomocou liehového variča sa dá variť aj, ja neviem, v nejakých parkoch, kde proste ten oheň by mohol ľudí obťažovať alebo by mohol byť nepríjemný. Na liehovom variči takýmto spôsobom sa dá v podstate bez problémov variť, bez toho, aby človek niekoho obťažoval. No a pokiaľ je niekde sám alebo miesta, kde nie je problém s tým, že to trošku dymí, tak proste pár konárikov nalamaných alebo narezaných a bez problémov sa na tom perfektne varí. Takže len taký malý tip pre niekoho, kto chce šetriť plyn alebo elektrinu. Dá sa
využiť niečo takéto.